Dead Cells, hra, která byla strašně populárna a trendy, ale teraz má 69,8 tisíc hráčov. Hra, která mala nad milión hráčov a umrela. Ale prečo? Prečo tak umrela, keď nemala ani rok? No, rok asi už bude mať. Ale je to kvôli tomu, že nevydala žiadne updaty. Nevydáva žiadne veľké updaty. Posledný update bol asi neviem pred strašne veľa mesiacmi. Ale to ešte nehovorím, že jak dlho tie updaty trvajú. Koní i 2 mesiace a to môžu to byť aj zlé updaty, ktoré nie sú tak dobré. A ešte k tomu musím pridať, že má strašne rozbitý update systém, že za určitý počet lajkov a budú updatovať hru. Napríklad za 3 milióny lajkov dajú update, alebo takéto blbosti. No 3 miliónov lajkov už je dávno, ale tak nič, taký moc zaujímavý update nevyšiel. Dead Cells ešte k tomu je dosť skill game hra. Čo znamená, že musíte mať aspoň nejaký skill, aby ste vôbec ju vedeli hrať. Čo veľa hráčov v tejto trendy dobe, kde musíš iba stať a nič nerobiť, je strašný problém. Že nikomu sa nechce zlepšovať, každý chce robiť, každý už hrať simulátory ako Lava Garden a ďalšie hry. A Dead Cells ako skill game, alebo skill hra, ste upadla. Je to taký podobný prípad ako Bubblegum Simulator Infinity. Len Dead Cells malo nad milión a skapalo. Moja teória bola taká, že keď máš nad milión hráčov, tak už tvoja hra neskape. Čo zatiaľ vychádza, že každá hráčov má nad milión, to ešte neskapala, ale akože 5 simulátorov a Dead Cells sú asi výnimka. Vážne dúfam, že Dead Cells dá aspoň nejaký comeback späť na 100 tisíc. Musí si konečne vylepšiť svoj update systém. A keď nič nezmeníš, tak proste nemôžeš sa diviť, že tvoja hra skape. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like a odber a uvidíme sa zajtra.